vy nájdete tu rôzne veci od lietadiel, bojovú techniku, lode, ponorky, papierové modely. Samozrejme, že sú rozdelené kategórie na detskú, žiackú a dospelácku. My sme sa tento rok sústredili na to, aby sme prilákali čo najviac detí, čo v podstate, keď sa pozrieme to, čo je tu, tak je takmer trojnásobok detí voči dospelým, čo nás ako kúpili. No, tým, že túto súťaž organizujeme my, tak je takým zvykom, že organizátori sa neprihlásili do súťaže, takže, ale je tu ukážka, je tu zvyk, dá sa teda taký priestor trošku vytvorený pre čisto našich modelárov, ktorí prezentujú svoje výtvory. Môžete si ich potom aj prezrieť. Máme vlastný stôl. Sú tam od lodí cez lietadla až po bojovú techniku. V podstate všetko, čo sa venujú naše deti. No, máme tu super hviezdy aj čo sa týka Slovenska. Práve sa chystá workshop s Jankom Moravčíkom. Patrí naozaj k elite slovenských modelárov a je nám vzťou, že ho môžeme privítať a že sa zúčastnil v našej súťaže. A takisto tu máme jedného nášho súťaža, na čo sme nesmierne hrdí, majster Slovenska z roku 2015, Jozef Bocký. Dostal v podstate tak, že som si kúpil dva malé modely, boli to len čisto malinké modely, nebolo to nič extra. Začal som to lepiť doma po večeru a v podstate ma to tak chytilo, lebo to bola naozaj neskutočná zaujímavosť pre mňa. A dozvedel som sa od predajcu tu v Rimavskej Sobote, že existuje nejaký modelársky klub. Tak som sa zastavil asi po pol roku, čo som to robil sám. V tom klube videl som, že ten klub funguje. Sú to v podstate super ľudia. A uvedomil som si, že nie je to len o tom, že modelári tí leniví ľudia, ktorí nechcú ísť zvonku. Sú to ľudia takí istí ako každý iný. Venujú sa deťom, venujú sa rozvoju. Tie deti miesto toho, aby chodili poza školu a chodili krížom krážom, možno, že robili nejakú nezbedu v meste, tak sa radšej stretnú na modelárskom klube. Je to viac menej taký technický výdobytok v dnešnej dobe a tie deti získavajú zručnosti. No to v podstate nie je len o modeloch, ale to, že niekto dokáže postavať tank alebo lietadlo, znamená, že už má nejaké tie zručnosti aj v budúcnosti. Pripravený základ a budem na to striekať niekoľko vrstiev farieb a potom vlastne ďalšími produktmi budem sa snažiť vytvoriť model vraku. Takže ja som pripravený na všetko, budem sa snažiť odpovedať na to, čo viem a vlastne na to, čo moje praktické skúsenosti dovolia. Pretože veľakrát, a to nie len v modelárstve, je jedna vec teória a druhá vec prax, takže stále tvrdím, že raz vidieť je lepšie ako stokrát počuť a preto sme vlastne tu na dneska. No musím povedať, že to modelárstvo v posledných rokoch sa posunulo na úplne inú úroveň, aká bola napríklad pred 10-15 rokmi, keď som ja začínal. Je nutné si uvedomiť, že modelárstvo tak ako iné športy, tak ako iné odvetvia sa stalo biznisom. To znamená, že je tu na veľmi veľa firiem, je tu veľmi veľa výrobcov, predajcov a to modelárstvo naozaj hýbe tým svetom a získava si čoraz viac svojich priaznivcov a naozaj sa vyvíja na určitú úroveň. Musím povedať, že takisto aj súťaž v Rimavskej Sobote, ja keď si spomeniem, keď som absolvoval to na prvý ročník, to bolo v roku 2012, tak naozaj sa vyvíja svojím smerom, dobrým smerom. Je to dneska ďaleko viac predajcov ako v roku 2012. Vidím, že takisto ďaleko viac modelárov, takže všetko sa vyvíja. Pokiaľ sú schopní ľudia, ktorí sa snažia o to, aby to modelárstvo v tom regióne prosperovalo, musím Rimavskú Sobotu pochváliť, že za posledné obdobie sa naozaj zmobilizovala a ako jeden z mála klubov na Slovensku sa venuje mládeži, čo dneska není také samozrejme, ako to bolo v minulosti, pretože tá legislatíva, čo sa týka centier voľného času, je skôr nepriaznivá. Ale napriek vlastne týmto legislatívnym nedostatkom v Rimavskej Sobote pracujú s mládežou, tak toto je cesta, ktorou by sme mali ísť a ktorou by mali ísť všetky kluby na Slovensku.
Pretože keď ja skončím napríklad s modlárstvom, alebo budem riešiť niečo iné, tak musím povedať, že za sebou nemám nejakých nasledovníkov. A v Rimavskej Sobote majú. A to je super. A to je jeden z mála klubov. Do toho vyťahneš, do bandasky nabereme vodu, lievikom nasodíme asi liter, 7 deci, 1 tretinu, celý lepí najlepšie, zazátkuješ a keď veľmi dobre pritlačíš, pripojíš pumpu, začneš pumpovať, tak tu je ventil. To je normálny ventil z nákladia. Nevypustí vodu, ale keď začneš tlačiť pumpou, tak vzduch tam pustí. Tak v hornej časti sa začína zväčšovať tlak a keď prekoná toto, ktoré niečo ho drží ešte dole, tak pomaly sa zosúva a nakoniec sa už začne vyfukovať ten tlak, začne vyfukovať vodu. Energiu dáva vzduch a po namotá je vlastne voda. Takže to začne striekať a ošetí. A teraz, keď mu dojde sila, že už vyfúkalo všetko, začne padať. A ten vrch odpadne, lebo len položené, vypadnú padáky a pristane na padáky. Za chvíľu to aj vyskúšam.